Sirius Galaxy, nachádzame sa v Bedrovci nad Laborcom a chceme vám tu povedať, že aká je tu skladka v Bedrovci nad Laborcom. Pozrite sa, tu je totálny rozklad Romov. Pozrite sa. Aj takto vedia činiť aj gadžovia. Vidíte? Takže ukážem vám tie zemiaky, ako sú nalúpané. Nalúpané sú spôsobom halušky. No tak, prejdeme k tej skladke, áno. Tá skladka vznikla v roku 1931. Narodila sa tam baba Janoraňa. Ešte ona niekedy bola majiteľom tej skladky, viete. Veď som vám rozprával. No, tak teraz tým novým majiteľom je Berti. Berti a jeho syn, to je ako správca tej skladky, on to všetko vyvíja. On je totálny kokot, viete? Ja už neviem, ako sa mám vyjadriť k tej skladke čiernej, oni tu seru, oni tu lajnujú všetko. Tak nech sa vyjadri môj kolega Pinokio. Vyjadri sa. No na kamel. Už je srác.